Oh! Tak vítajte v stratenej Bastile, ľudia. Minule sme mali bosáka aj predminule a dnes máme úplne novú oblasť, ktorá je celkom tmavá. Jaj, vítajte v 6. epizóde Dark Souls 2, v popise dávate pár počúvaných kanálov a to, čo tam je za veľké... Oho, za veľkú postavu. Ani náhodou. Každopádne, poďme na to, no. Máme novú zbroj. Ešte by sme potrebovali na ten štítik a mage by sme mohli používať, takže... pekná diera v moste, no, tam by som asi nemal padnúť, že? No jo, Dark Souls miluje tieto prekážky, kde môžete padnúť dole a podobne. Aha! Počkať, potom čo je na tomto okraji. Hoiste! Hoiste! Nejde za nami. Hehehehe. Čaute, chlapíci. Copak. Čo sa práve stalo? Čo, prosím. Čo sa práve stalo? Ja som ne... To si robíš srandu. To si robí... Co ty tu robíš? Čo ty tu robíš? A hlavne, čo robíš v oblasti, kde nemám žiadnu balistu? Oh-oh. On sa nedá pokoj, čo? No dobre, už ste ho videli bojovať, takže idem to s ním poriešiť. A hlavne, čo tam bol za ten výbuch do keľu. No dobre! Tak poď! Yes! To pár pokusov trvalo. Previd jeden. Iskřivý titanit. Fuj. Prenasledovateľ jeden. Tyjo, to je previd. Nedá si pokoj, dobre. Ja som tu vlastne zistil, že tu môžete zhodiť ten súd, čo tam bol, a týmto odpalíte. Čo je celkom príjemná pasca. Hehaj. OK, ale teraz máme... problémik! Čo to? Dobre. Dobre, potrebujeme výdrž. Ešte! Oj, dobre, stráž sa v keli. Tam sme teda boli a myslím, že sa to dá obísť, že pôjdete sem. Priamo na strážcu. Prečo ten štít má... Joj. Ten štít je zničený, čo? Čo je s tým štítom? On je zničený, že? Tak je mi na nič. Na čo mi je, keď ho nemôžem používať? OK, Bastila. Kamže dál? Oh. Haló? To vyzerá ako niekto, kto mi neublíži, čo? Hej! I don't know you, and you don't know me. Ale iste. Things are better that way. Ale iste. You are not one.
To ma teší. Holo iste, ja som už pár získal. You are an odd one indeed. I've always made a point of avoiding people. Well, you've made a point of engaging me. I can see that you are mid-journey. If you require assistance, I come from Myra, a land of knights. My sword is always ready. Don't hesitate to call upon me. Okay. No to keď ty to tak želáš. Lucien. Starobodný kľúč. Tak na čo mi je kľúč, sakra? A nepíšte niekto, že na otvorenie dverí. Sakra! Hyb sa! Dobre. Tak. Toto je super. Som bez liečenia. Použiť voňavú viete Fezior. Ja mám nejakú takú vecičku, čo niekoho, kto je socha... od soší, že? Alebo ako to pomenovať? Otázne je, či chceme teba odsošiť, že? No dobre. Punk. Vidím, že ty si nebol dvakrát priateľský, chlape. Ale no tak. No jasné. No jasné. Bez liečenia sa dá ťažko hrať, čo? Ach, jaj. No. Konečne vyčistené ľudia. Len toto začína byť pasca nad pascou, vidím. Čo zase? Koľko vás tu je? Padaj! Padaj! Do keľu. Čo je zase toto? Prečo sa najprv nevyliečím? Prečo sa najprv nevyliečím, keď vidím nepriateľa? Ne. Okej. Dobre, tam je mlha, čo tam je? Aj, kebyže sa tu niekto vyzná, čo teda ja sa nevyznám. Do keľu. Dobre. Tak to skontrolujeme tady najprv. Čo, to vyzerá, ako keby sa... Hop. A jasné, že to nevylezieš. Zdvíhať kolena je v tejto realite veľmi ťažké, zisťujem. Koľka ti? Dobre, keď ide iba jeden, je to v pohode. Drahokam života, super. Môžeme otvoriť. Hohohoj! Pekný okraj. Je tu niekto? Ľudská podobizňa, to sa hodí. A čo je? Hore na rebríku. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-tam. Stratená Bastila, no. To je veselá oblasť. Aha!
Aha! Sem nemôžeme ísť. Žiarivý drávkam života. To by mal byť nejaká iná forma toho, že? Hej. Trošku lepšia forma toho, čo sme už mali doteraz. Všetko pozatvárané. Všetko pozatvárané. Ale do mlhy ešte nechcem ísť. Pre každý prípad. Takže predpokladám, že toto je cesta ďalej. Ale máme tu ešte túto cestu. A práve sa tento previd tu zabil. OK. Aj tak sa dá. OK, takže. Nejaké predmety. Oh! Asi aj tak sa dá otvoriť cesta, čo ľudia? Dobre. Zlatá borovicová priskyžice. To ak sa nemýlim, to si môžete dať na zbraň, nie? Hej, ja... Počkať. Dávam to poškodenie blesky na zbraň. O, tu sa tiež hodí. OK, je tu nejaké zvláštne ticho. A tento rok sa mi... Ešte nepáči, dobré. A fa... Ale ako sa říká, nekecej! Je to kamarát. We've got a wild shape of... Oh, that's it, yes. Dear flame, how brightly you... Flame, I smell flame upon you. I'm MacDuff the blacksmith. All that. So, right now... Dobre. You've got stones, give me stones. No super, takže máme ďalšieho kováča. Meč Bastard, to by nebolo zlé. Alebo velosekeru. Opraviť zbraň, posíliť zbraň. No počkaj, túto zbroj by sme si mohli dať posíliť. Prečo nie? A trošku aj helmu. Tak, to by sme mali. Počkaj, a čo je s týmto štítom? Štít prázdneho vojaka je rozhodne lepší ako ten, čo mám. Počkať. No, dáme si aspoň tento. Môžem to pootvárať teda? Nebráni mi, že? OK. Také mi nebrániš, chlape, tak asi to tu pootváram. A ešte túto. OK, potrebuješ uhlíky. Ťažká šipka, paráda. A ešte by to chcelo... Tyva, počkaj, a tento štít je oveľa lepší. Tak si ho vylepšíme. Velemeč. No, ten by som chcel len... Smolíček. Zlomený mieč piešáka. Ale podívajte na to, tieto meče sú oveľa lepšie ako ten, čo mám. Mal by som to asi riešiť. Teda dobre, ty. Zaháňaj sa tu. Meč pešáka. Je slabší, ale... Ak ho vylepšíme...
Ak ho budeme môcť vylepšiť ďaka tomuto týpkovi, no tak bude okamžite lepší. To je ono. Tak, hej. Dobre, dobre, takže toto si tu... No. OK, sadneme si, doplníme život a všetko. Aj keď teraz sme obnovili všetkých nepriateľov, že? No čo už mám robiť? Aj toto správu. Keď už sme to spravili a ešte musíme... Teraz môžeme ísť v tej mlhe. Tak. V podstate sme splnili cieľ epizódy, našli sme ďalšie ohnisko. OK. Dobre, teba použijeme. Heh. Jeda, prečo si neroloval? Tak. Čo si o sebe myslíš, Previd? OK, pomaly necháme ho doplniť ten život, čo poviete. O, pekný meč. Hezký. Už sa človek cíti para trošku lepšie. Nechceš padnúť cez ten okraj, ako predtým? No poď. Alebo toto spraviť, no. Daj pokoj. Sakra, tu sa všetci len zabíjajú. Toto je fakt nejaký divoký západ. Hezky, dobrá kombinácia. No, hneď idú ľahšie títo prevíti. OK, použijeme toto. Ten prstín na obnovu zdravia je super, len to chvíľku trvá. Á, sakra. Poďte na tento mostík. Ale no. Jedan! Nemôžeš rolovať. Au! To aj zahučalo v ušiach. Ne. Meč pešiaka v ohrození. No a to som v keli. To sa môžem rovno vrátiť. Meč pešiaka rozbitý. No, môžeme sa vrátiť. Aj, počkať, ako sa teraz vrátim? Malo by to tu ísť, hej. Dobre ľudia, ja nás zostanem tam k tej mlhe, kde sme už boli, takže dajte mi momenty. Čo nás tu čaká? Za tajomstvá a podobne, poďme do tej mlhy. Čo si robíte srandu? Á, do keľu. Né? Ono je tu ďalší boss súboj. A rovno takýto traja týpkovia. Ejda. Nej. No dobre, ako porazím týchto týpkov? Dobre, nie sú až takí odolní. Ale dávajú sakra šľúbky. Hej, no tak. To je chyba. Mal som ten čas využiť. Ne! Oh.
Tá elektrina ide. Ale nejde. Ale... Yes! OK, len máme taký problém, ešte sú tu dvaja. A to, že sú tu dvaja, máme aj zničený meč. A do keľu. Dobre. Hej, to je neférové! Rýchlo. Rýchlo, nejaký. Máme tu... Ne! Počkať! Oni sú tu obidvaja naraz. A jasné, že mne to ubere a im to neubere. Choďte do keľu. A čo hádžete štít ako Kapitán Amerika? Jeda, ja neviem, či zvládnem dvoch. No nemám na výber, čo? Sakra, sakra, sakra. A hlavne bez poriadnej zbrane. Né! No tak. No tak. Jasné. Ten čo... Ani neviem, koľka tý pokus to je. No poďte vy, strážcovia! Konečne som vás dostal tam, kde chcem. A už je len jeden. No tak! No tak! Dobre, dobre. Ne? Poď. Ešte tu si skoro minuté. Poďte! Konečne! Vy strážcovia ruín, zničili ste mi meč? Sakra, tá durabilita sa tu nejako poriadne ničí. V tejto hre. Fuj. Sakra, tam vás prepadne jeden, potom ešte prídu dvaja. Jeden sa vrtí, jeden hodí štít ako Kapitán Amerika a tretí... ...a samozrejme do toho doráža. O, jedna je stusa. Fuj. To bol tanec. Ešte som stihol zapnúť nahrávanie, kým... Keď som sa tam dostal, lebo to je niekedy otrava. Aj, no dobre. Potrebujeme nejaké ohnisko, alebo minimálne cestu, ktorá k tomu pozná... ...cestu niekam, kde... ...nejakú skratku. Áááá! Ó, keľu. Ako sa jen tam dostanem? K tomu predmetu. Pardon, ľudia, som vynervovaný. Mám na teraz absolútne dosť. ...tejto hry... ...a všetkého, lebo títo treba prevíti, som na nich zabudol, že tu vôbec sú. Tam sa... tam by sa malo dať skočiť, že? Aj... ...ale najprv by patrilo sa aj skočiť. Do keľu.
Da, ako dlho je zase, aká dlho bude zase táto epizóda. No, snáď to teoreticky pôjde nejako zamaskovať tými strihmi k bossu boju. Ďakujem. Ďakujem. Kosk domovu, super. No, myslím si, že môžem pokojne dopadnúť na zem. Míňame síce liečiva, no čo už mám robiť? Dobre, 45 000 duší. Patrilo by sa ísť domov, patrilo by sa ešte dať úrovne, že? Jaj, počkať. Ej, nie, počkaj, my sme padli dole a sem sme nešli. Ou. Duša. Jaj, to je nejaká väznica. Žalárnici. Čo to? Čo to? Čo to? O! Ohnisko. Čo to, sakra? Previd jeden. Nikam nejdem, dajte oheň. To je ono. Okej, takže ďalší boss, no ako je teraz čo, Dark Souls 2, dávate mi každú epizódu, mi dávate bossa, aby som mal nervy. Akože na jednu stranu je to fajn. Okej, najprv opravíme meč. Jasné, posíliť zbroj. Uj, ďakujem. Ďakujem, že tu budeš, ja som za to velice šťastný. Ozaj, čo ste vy traja za prevítov? Počkať, posledný obor, to sme si čítali? Vládca obrov, ktorý prinešiel zmar a skázu na celou Žíši. Použite k nejakému veľkému, nejakej zbrani alebo k veľa k dušiam, okej. Prenasledovateľ, strážca ruín. Nemá žiadnu telesnú podobu. Sú to len prázdne duše prebývajúce v brnení? Dajte pokoj. Jaj, áno, výtvor hlavného žalárnika, takže to dáva zmysel. Dobre, prosím ťa, daj mi úroveň. Koľko môžeme? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. No dobre. Takže určite vytrvalosť. Toto si dáme. A chce to už aj vylepšiť silu, dobre. To je mega upgrade. A všetky duše zrazu preč. Hohohoj. Okej, zvládli by sme už aj tento parádny štít. Ty ho zvládli. Už nám nerobí problémy. Ale myslím, že tento bol... Ten je lepší, čo? Ale tento má zase poriadnu ochranu. No a ešte mi splň sen. Prosím. Prosím. No dobre, ešte toto nie. Toto ešte asi nie. Počkaj, tu máš mať štít. A ja som myslel... Našiel som aj tento velemeč. To majú tí kostlivci. Akože, dá sa s ním bojovať, len nemôžeme s ním efektívne bojovať v jednej ruke. Okej, ale to by celkom išlo. Takto. Hezky. No dobré. Ale zatiaľ asi dostaneme pri hentom. No, ty by. Ale s tým už ide bojovať. Á, nie, s týmto ešte nie, dobre. Zatiaľ teda dostaneme pri tom meči piešáka. Máme nový štít, tak sa ho naučíme. Jej, to sú roli. Yes, ľudia. OK, ľudia, takže ďakujem za pozornosť tejto epizódy. Myslím, že sme to... Zase trošku zvládli. Ja sa sem rovno presuniem. Kde sme to boli? To je dielňa. Že by táto... Že by toto ohnisko je ono, aby sme odtiaľto pokračovali na budúce. Nemáme tu už nič na prezretie. Ohoj, ten tieň je pekný. Takže odtiaľto, blbí strážcovia. Dobre. Ďakujem za pozretie tejto epizódy, v popise vydávajte pár počúvaných kanálov a uvidíme sa na budúce, budeme pokračovať Bastilou. Majte sa!